veľmi ho dosť vysoko, tak lebo ten pláž mali prídu Gypsy Kings. Slovensko čaká tento mesiac ďalšia hudobná lahôdka. V Bratislave a v Košiciach vystúpi svetoznáma formácia francúzskych cigánskych hudobníkov Gypsy Kings. Prvotná myšlienka sa nám veľmi zapáčila, keďže táto kapela je naozaj aj kvalitná, aj populárna, známa. A asi najväčšou zaujímavosťou bolo to, že sme ich získavali na 2-krát, trvalo to celé okolo 8 mesiacov a jeden z členov dokonca si musel pýtať povolenie od svojej rodiny, pretože bolo to niečo také ako rodinný klan, to muselo odsúhlasiť. Požiadavky skupiny zahŕňajú špičkové služby a hotel, kvalitné francúzske červené vína, francúzsku kávu a veľký výber syrov. Gypsy Kings priletia do Bratislavy deň pred koncertom, a to bez techniky. Museli sme im vlastne všetko úplne zabezpečovať, pretože kapela, ako nám povedal český organizátor, ktorý koncert robil minulý rok v Čechách, tak prišla iba s igelitkami, nedonesli si absolútne nič a vlastne komplet celú aparatúru od nenormálne drahých bicích cez špeciálne gitary a kadejaké nazvučovacie veci sme museli zabezpečovať my. Hity Gypsy Kings poznajú poslucháči